Hypotéky na Slovensku zdražejú. Európska centrálna banka totiž dvihla úroky. Snaží sa tým tlmiť zdražovanie, ktoré rozdúchala iránska vojna. Ceny v eurozóne rastú už 3 mesiace rýchlejšie, než by centrálni bankári chceli. Opraty utiahli prvýkrát za takmer 3 roky. Ekonómovia však odhadujú, že v tom budú ešte pokračovať. Akorát dnes sa nachádzam v Jasnej, kde máme investičný deň a rozprávali sme sa aj o téme zvyšovania úrokových sadzieb zo strany Európskej centrálnej banky, ktorá zvýšila úrokové sadzby o 25 bázických bodov. A možno to neznie ako podstatná vec, ale pre náš hypotekárny trh na Slovensku to má reálny dopad. A hlavnou úlohou ECBčky je strážiť infláciu. Keď inflácia rastie, tak centrálna banka sadzby dvíha a nie je to preto, aby vás potrestala, ale aby udržala zdravý vývoj ekonomiky. Tento rok plánuje ECBčka zvyšovať sadzby ešte dvakrát, ale samozrejme, že všetko sa to odvíja aj hlavne teda od konfliktu na východe, kde by sa v piatok mala podpísať mierová dohoda. No a samozrejme, že pokiaľ sa ceny energií ukludnia alebo nebodaj budú klesať, tak tomu zvýšeniu prísť nemusí v takej miere, ako sa plánuje, ale odborníci sa prikláňajú k tomu, že skôr k tomu zvýšeniu príde. A čo to teda môže znamenať pre potenciálnych žiadateľov o hypotéku na Slovensku? Väčšina slovenských bank už toto zvyšovanie premietla do svojich úrokových sadzieb, takže nečakaj na ten správny moment, pretože ten trh sa stále hýbe.